Obyvatelia popradskej mestskej časti Kvetnica tvrdia, že sa stali rukojemníkmi. Viaceré pozemky okolo ich bytoviek sa dostali do rúk súkromnej firmy. Tá si uplatňuje svoje vlastnícke práva a nechce, aby ľudia na ich pozemkoch napríklad parkovali autá. Nastávajú absurdné situácie a napokon zasiahla radnica. Niektorí popradčania ale tvrdia, že mesto podľahlo vydieraniu. Spoločnosť s ručením obmedzeným Danmir získala začiatkom roka viacero pozemkov v okolí týchto bytoviek. Aby miestni vedeli, kde vôbec môžu zaparkovať, musia dobre poznať katastrálnu mapu. Tieto 4 autá stoja na malom ostrovčeku mestského pozemku. Všetky ostatné autá od hornej bytovky až dole na ceste parkujú na pozemku spoločnosti Danmir. Ak by spoločnosť Danmir použila napríklad závoru, k svojim bytovkám by sa autami nedostali nielen obyvatelia Kvetnice, ale napríklad ani mesto Poprad by nemalo prístup do svojich lesov. My ako obyvatelia tejto mestskej časti chodíme non-stop po cudzích pozemkoch. Aj parkujeme na cudzích pozemkoch. Lenže na druhú stranu, kto kupuje cesty? Len špekulant. Spoločnosť Danmir mestu navrhla riešenie vymeniť tieto pozemky za iné a prijať od mesta doplatok vyše 61 000 eur. Ak mesto Poprad bude mať záujem situáciu vyriešiť, bude musieť pristúpiť ku kúpno-predajnej zmluve s našou spoločnosťou a pozemky pre svojich občanov odkúpiť. Môžeme s nimi nakladať ako so súkromným vlastníctvom a v žiadnom prípade ich nemienime komukoľvek poskytovať bezplatne. Hoci tento prístup viacerí považovali za vydieranie, mestské zastupiteľstvo napokon takýto prevod majetku schválilo. Môj odkaz dnešný pre firmu je, že teda majú čo chceli. Sme usúdili, že asi tých možností nebolo veľa. Pozrite si tie pozemky okolo tých bytoviek. Hej. Ten, kto to kupoval, ten vedel, prečo to kupuje, čo s tým bude robiť. Ja netvrdím, že to je najlepšie riešenie, ale niekedy sú zlé riešenia lepšie ako žiadne. Snaha vedenia mesta vysporiadať pozemky na Kvetnici je sympatická, ale nie za cenu, za ktorú sa to deje. V podstate, keď to veľmi zjednodušíme, tak 50 000 Popradčanov sa stalo vydierateľnými jednou firmou. Spoločnosť Danmir sme chceli navštíviť. Dovnútra sme sa ale nedostali. Z telefonátu s konateľom sme sa dozvedeli len to, že vnútorné záležitosti tejto súkromnej firmy nie sú záležitosťami pre verejnosť. Je veľmi pravdepodobné, že mesto čaká riešenie ďalšieho podobného problému. Hneď vedľa sú iné pozemky v súkromných rukách a na to doplácajú obyvatelia tejto bytovky. Zaparkovať pod svojimi oknami nemôžu pre navozené kopy piesku a stavebného materiálu, a ak chcel jedného z obyvateľov bytovky navštíviť vodoinštalatér, potreboval naviesť špeciálne povolenie. Z Popradu Kvetnice Jozef Slivenský, Teatry.